Priemerná nominálna mesačná mzda na Slovensku na začiatku roka zrýchlila tempo medziročného rastu na 6,1%. Hrubý mesačný zárobok dosiahol 1611 eur, čo je o 93 eur viac ako pred rokom. Po zohľadnení inflácie si zamestnanci reálne polepšili o 2,3%. Nominálne aj reálne mzdy tak pokračovali v raste už 10. štvrťrok za sebou. Zvýšenie nominálnych miest zaznamenalo 18 19 sledovaných odvetví hospodárstva. V 6 z nich však rast nestačil pokryť infláciu. Reálne mzdy klesli od necelého percenta vo verejnej správe až po takmer 4% v ťažbe a dobývaní. Opačný vývoj zaznamenalo školstvo, ktoré si pripísalo najvýraznejší medziročný rast. V sektore vzdelávania sa reálne mzdy zvýšili o viac ako 10%, najmä v dôsledku plošnej valorizácie platov. V priemysle a obchode, v ktorých dohromady pracuje viac než tretina zamestnancov na Slovensku, rástli nominálne aj reálne mzdy pomalšie v porovnaní s priemerom celej ekonomiky. V priemysle sa mzdy zvýšili o 6% a priemerný zárobok prekročil hranicu 1700 eur. Reálne zárobky tam zrástli o viac ako 2%. V obchode bol rast ešte miernejší. Priemerná hrubá mzda sa zvýšila o necelých 5% na približne 1500 eur. Reálne mzdy vzrástli len tesne o necelé 1%. Najvyššie mzdy, presahujúce 3000 eur mesačne, mali zamestnanci vo finančných a poisťovacích službách. Na opačnom konci rebríčka zostali ubytovacie a stravovacie služby, kde zárobky ako v jedinom odvetví nedosiahli ani 1000 eur. Vysoké rozdiely pretrvávajú aj medzi regiónmi. Najvyššie mzdy boli tradične v Bratislavskom kraji, kde priemer dosiahol takmer 2000 eur. V ostatných regiónoch sa pohybovali medzi 1300 a 1500 eurami. Nominálna aj reálna mzda medziročne vzrástla vo všetkých 8 regiónoch. Najvýraznejší rast zaznamenal Prešovský kraj, ktorý však dlhodobo patrí medzi regióny s najnižšou priemernou mzdou.